Pekný deň vám prajem. Priatelia, dnes mám pre vás prichystanú novú stavbu krásneho, novúčičkého rodinného domu, ktorý bol postavený a skladaný roku 2022. Nachádza sa v Nitre, na Staromestskej ulici, v časti Horné Krškany. A nech sa páči, poďte sa so mnou na domček pozrieť. Dom sa nachádza v novo vybudovanej lokalite s pozemkom o veľkosti 645 m2. A máme tu aj podiel na prístupovej ceste. V rámci inžinierských sietí je dom napojený na elektriku, vodu, kanalizáciu. Máme aj vlastnú studňu a plynová prípojka je umiestnená v plote. Zastávaná plocha domu je 185 m2 a užitková plocha domu 121,7 m2. Tak vás pekne vítam v tomto peknom dome. Nachádzame sa v obývacej časti, ktorá je spojená s kuchyňou. V rámci tohto priestoru sa tu nachádza krásny krb. Máme tu výstup na terasu. V rámci kuchyne je to čisto nová kuchyňa, kde sú pekne nové zabudované spotrebiče. Celá kuchynská linka bola riešená na mieru a za ňou máme ešte samostatnú priestornú špajzu s oknom. Ďalej sa v dome nachádzajú dve samostatné priestranné obytné izby a jedna menšia, ktorá môže slúžiť ako študovňa alebo kancelária. Kúpeľňa je krásna priestranná a máme tu sprchový kút, vaňu a WC. Toaletu máme ešte jednu samostatnú na chodbe. Kúrenie a teplú vodu máme zabezpečené kvalitným tepelným čerpadlom značky Nibe. Vyhrievaná je podlaha v celom dome. Na pozemku sa ďalej nachádza prístrešok pre auto so skladom a pivničkou a v tomto sklade je umiestnená aj vodárnička. Celý pozemok je pekne upravený, zatrávnený, kompletne oplotený. Dnešnú videoprehliadku by som rád ukončil na tejto peknej, prekrytej teraske. Dal by som si tu aj kávičku, ale na kávičku je ešte trošku zima. Ale určite, keď vy prídete na osobnú prehliadku, tak pani domáca vám tú kávičku uvarí a tu si v kľude môžeme posedieť. Moje meno je Martin Sklenár a veľmi sa teším na spoločnú obiadku s vami.